Poďme si zohradiť dresy, ktoré budú na majstrovstvách sveta. Začíname argentínskym, ten dajme na 6. miesto. Obhajcovia Anglicko, to je jedna z mojich najobľúbenejších reprezentácií, samozrejme po slovenskej, tu dáme na 2. miesto. Toto francúzske dajme na 4, celkom pekný dres. Toto tiež francúzsky, dajme na 7, vyzerá celkom pekne. Americký dajme na 8, španielský vyzerá fajn, na 5. Aha, tak mi to tam nedalo. Tento dajme na 9, kanadský. Tento nepoznám, tak to roztočíme ešte raz. Ešte raz. Tento je pekný, tento dáme na 3. Tento vyzerá veľmi pekne. Brazília na stred na 5. Tento dáme na 10. A na 1 dáme tento. Vyzerá veľmi pekne, taký cukríkový dres. Dajte mi vedieť, ako dopadnú majstrovstvá sveta a že či budete pozerať a komu budete fandiť.